Spravíme kapustový šalát s kuracím mäsom. Tu mám kuracie prsia, grécky jogurt, kyslá uhorka, mrkva, kapusta, čakankový sirup, sojová mačka, horčica, čierne korenie a sol. Z kapusty vyrežeš tento hlúbik, jak sa to volá. Nakrájaš si kapustičku takto najemno. Nastrúham mrkvu, kyslú uhorku na takéto tenučké pásiky. Dáme sol. Takže do jogurtu dáme sojovku, sírup čakankový, horčicu, možno trošku soli, čierne korenie. Rozmiešaš, ochutnáš to, už si dochutíš podľa seba. Do šalátu dobre premiešať. Prso môžeš očistiť. Nakrájaš si ho úplne na tenko, na také jemnučké, tenké plátky. Dáš si olivový olej na panvičku. Ak to sprútka a rýchlo to opečeš, keďže to je tenučké, tak netreba veľa. Dáš čierne korenie, sol, šup do misy, zamiešaš to a máš hotovo.